tréning, zase bez Matúša, škoda. Ale ako Matúš spomínal vo svojom videu, akurát som bol odcestovaný, som práve prichádzal, kedy on cvičil, takže nám nevyšlo trénovať spolu. Tak ja som mal zase nohy, veľmi ťažký tréning nôh. A čo dám na internet, tak to budú vlastne len také úryvky, také vytrvalostné série. Ten tréning bol silový, mal som tam aj ťažké série, ale potom som mal aj veľa vytrvalostných a teraz výnimočne tie vytrvalostné série dám na internet. Tak dúfam, že sa vám to bude páčiť, dúfam, že sa inšpirujete a keď zvážite odber, prípadne palec hore, tak budeme naozaj radi. Nám to pomôže. Poteší nás to, najprv samozrejme, najmä nás to poteší oboch. A tak teda príjemné pozeranie želám. Som takýto bez nálady, lebo už som po tréningu vycucaný, ale ako som spomínal, takže tak, ale bol to ťažký tréning, asi najťažší, čo sa týka v rámci noh. Presne čas, čo mi zabral, bez toho, aby som rozprával, len čisto série a oddych 3 hodiny. Dnes to bude aj silové a ja vám ukážem len vytrvalostnú časť. Iba silovú vytrvalosť. No, je tu veľký formol, úplný plno ľudí, začína nejaký skupinový tréning. Nevadí, idem na to. Ja idem 90 kg, predný rep na maximum opakovaní, tak sa zvedavý, či prekonám 12. No tak, 15 opakovaní. Dobre, nezranil som sa. Cvičí. Ďalší cvik. Sa mi krížia oči jednoducho, ja nevidím poriadne, uvidíme, jak to pôjde. Piči palovej, to je ťažké, ťažké. Aj keď som si pomáhal, aj tak ťažké. Posledná 7. séria týchto opakovaní. Pyramídka hore po 20 opakovaní. A toto je finálna séria. A potom ešte ma čakajú výpady.
Bože môj, prečo si ma opustil? Take this road till I fall in, until there is no end, until there is no anything. Konec tréningu, 100 výpadov hotových. To je, veríte, takýto ťažký tréning na nohy som ešte nemal v živote. Konec. Nezabúdajte, cvičte až do smrti.